Počuli sme tu rôzne zvuky. No najprv sa pozrieme na... Kamera nám pomaly. A vítam vás, Perino. Najprv sa pozrieme do jedného... Ticho! Si debil. Ideme na vecko. Ideme pozrieť na vecko. Kolik si tam sprchuje vajca? Ty debil. Ty kokos. Museli sme... Toto je paklík. Dopy. Pokus číslo 3. Pokus číslo 3. Hej, Natáša, Rozhonzená kľúčka. Zajebávam dvere.